Veľa vážené pánstvo, dovolte mi, aby som vás privítal pri príprave kapitánskych jednotiek. Za ostrouhlým stolom vítam aj grófa Šomlóniho, ktorý mi bude aktívne pomáhať. Čo budeme na tento recept potrebovať? No, prípravu kapitánskej jednotky do húbky rozdelíme na dve fázy. Jedna bude meso jedna fáza a druhá bude cibulovo-brinzo jedna fáza. A mesoidnú fázu pripravíme z mletého mesica, kde pridáme do tejto zmesi cesnak, pridáme tam červenú papriku z Maďarska, bielú sol z Talianska, čierne korenie z Ugandy. Toto zmiešame, vyformujeme do hmoty a prosím, nezabudnime, máme malá mi vychytávka, použijeme aj trošku sola, moju milu, alebo teda aj škrob. Môžeme použiť. To zmiešame vo vode a pridáme k mesovej zmesi, aby sme dostali mláskavú zmes. Isté. Vaša existencia, čo budem robiť ja? Kodan. Vy urobíte to, že zoberieme, uchopíme cibulu do ľavej ruky a cibulu na troške oleja osmahneme do sklovita. Môžeme pridať trošičku soli, ale šetríme zo solou, pretože ešte tam pôjde hlavná ingrediencia a to je brinza. Áno. A tá už slaná je. Čakáme ešte? Ešte čakáme. Dokedy? Ešte zhruba 16, 15, 14, 13, 12, 11, 16, 15. No, teda to viacej vidím teraz, že pomaly sa smahne. Kým cibuľa bude dosklovitá, ja sa chopím tiež roboty. V prvom rade sa odzbrojím a dodržím základné hygienické pravidlá pravej ruky, ale aj ľavej ruky. Umyjeme, uchopíme misu s mesom a meso z misy preložíme do inej misy, ku ktorej pridáme ale aj cesnak. Áno, červená paprika, čierne korenie, pridáme sol k mesovej zmesi, rukami vymiešame a primiešame trošku solamilu. A teraz z tejto zmesi, čo zmesi, to zmesi, vytvarujeme čevapčiči. Čičiči. Jednu základnú vec máme pripravenú, to budeme osmahovať potom na pánvi. A teraz môžeme pridať konečne brinzu. Šup s ňou tam. Tak. Bruskety sa robia tak, že v podstate uchopíte ľubovoľnou ľavou rukou chleba, do druhej dožik N a vlastne vykrajujeme 8 uholníky, môžeme aj poprípade elipsy, z ktorých potom budú tzv. Bruskety. Ak máte doma len bagetu, nie je problém urobiť aj z bagety. Vytvorila sa nám taká omáčka, a? Vaša kondolencia. Môžem preniesť túto omáčku na opečené bruskety? Určite áno. Na tento jemne zohriatý olej umiestnime čevaby a budeme ich opekať za občasného obrácania. Tak, už sme sa doobrácali, chodan. Áno. Mesko sa nám osmahníva. Vaša dekadencia, ja myslím, že to je telička, že sú hotové. Mi teda dovolte, aby som slávnostne jedno z nich vybral a položil na vašu ctenú brusketu. Pozor, páli. V poriadku. Poctivo ho nepáli. A v podstate na to, ako to dodekorujeme, to je na každom z nás. Tak. Nech sa páči. Zbojníci aj s klobúčikmi sú hotoví. Pán Grof, veľmi pekne ďakujem za vašu pomoc. Boli ste výborný pomocník, výborný. Ďakovala veľmi pekne. No. Bolo to príjemné. Tak čo, pustíme sa do nich? Samozrejme, s vervou do toho. Tak poďme.